Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa spolu pozrieme na reťazovú pílu Parkside Performance s brutálnou vychytávkou elektronického štartu spaľovacieho motora. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Delenie palivového dreva je pre mnohých z vás top témou, práve preto som si pripravil túto sezónu niekoľko recenzií na rôzne reťazové píly a videá nájdeš hore v karte. Na stole mám ale pripravenú novinku Parkside Performance reťazovú pílu so zdvihovým objemom niekde okolo 56 cm3, výkon 2,2 kW. Osadená lišta je dlhá 45 cm a je vybavená hybridným štartovaním nielen na LANCO, ale aj na X20V tým batérie pre elektronický štart spaľovacieho motora. Jej cena je podľa môjho názoru pre niekoho zaujímavá, pre iného zase nie, niekde okolo 230 €. Je tu ale 5-ročná záruka a poďme na to, odbalíme ju. Balenie reťazovej píly je podľa môjho názoru celkom zaujímavé. Nájdeme tu aj popruhy pre zavesenie aj cez ramena, čo je určite fajn. Nepredpokladám ale, že mnohí z vás by túto pílku prepravovali, skôr skladovali doma, kde si v nejakej suchej, studenej a hlavne prášnej dielni. Tu vidím naozaj veľký význam, že si ju odložíš a na pílu sa nebude prášiť. V balení nájdeme tlmiče sluchu, užívateľský manuál, 500 ml nádobu na riedenie paliva s olejom, pretože sa jedná o dvojtaktný spaľovací motor v pomere 1:40. Pol litra biooleja na primazávanie reťaze, okuliare na ochranu zraku, zaujímavá pružná pomôcka na presné delenie palivového dreva s predmontovanou rýchlospojkou, ochranný kryt lišty a reťaze, predmontovaný aj kľúč pre demontáž zapaľovacej sviečky a šponovania reťaze. Výkonná reťazová píla Parkside Performance, jedenkrát 2 Ah batéria. Osobne som očakával, že na elektronický štart už bude dodaný akumulátor Performance. Výrobca ale uvádza až 150 štartov na jednu 2 Ah, čo je samozrejme postačujúce. No a taktiež základný model nabíjačky, ktorý vám pribalenú batériu nabije za 60 minút. Základné príslušenstvo je dostačujúce na drobný servis a hlavne bezpečnú prácu. Pre uvedenie do prevádzky ale budeš potrebovať samotné palivo a olej na riedenie paliva v pomere 1:40. Celkový dizajn reťazovej píly na mňa pôsobí veľmi robustným dojmom. Píla má hmotnosť bez všetkých náplní, takmer 8 kg. Je dizajnovo spracovaná fajn, ergonomia je teda kvôli vyššej hmotnosti o niečo horšia, ale píla si myslím, že je vyvážená celkom slušne. Je to obojručný stroj, má hliníkové madlo, ktoré má pogumovanie a s pílou je možné píliť v horizontálnej, ale aj vertikálnej polohe. Zo spodku podvibrovanie reťazovej píly je na kombinácii pružín a silen blokov. Taktiež zo spodnej strany je možné nastavovať mazanie reťaze. Samozrejmosťou je aj bezpečnosť, kontrola spätného rázu. Páčia sa mi piktogramy s informáciami o štartovaní a zmesi paliva. Nájdeme tu pumpičku, ktorú je potrebné 6 krát stlačiť, aby sa načerpalo palivo. Štart za studená, zatiahnuť sytič a akcelerácia spaľovacieho motora s bezpečnostnou poistkou. Petica pre X20V tým batérie pre elektronický štart spaľovacieho motora. Ďalší štítok s informáciou, ako štartovať za studená a za tepla. LANCO pre manuálne štartovanie. Tlačítko pre elektronický štart spaľovacieho motora. Nádrž pre palivo s objemom 550 ml a transparentným okienkom pre stav naplnenia palivovej nádrže. Veko
Je so šnúrkou, teda nevypadne a vo vnútri máme aj filter. Nádrž s objemom 260 ml pre automatické mazanie reťaze, ktorého prietok je možné nastaviť skrutkou na podvozku reťazovej píly. Beznástrojový systém demontáže horného veka má v plaste zapustený kovový závit, filter pre nasávanie čistého vzduchu do spaľovacieho motora, na ktorý sa pozrieme aj napríklad po jednej nádrži. Sviečka pre zapaľovanie spaľovacieho motora. Je to štandard, myslím, že bežne dostupná Čína. Kolískový prepínač pre vypnutie spaľovacieho motora, ktorý sa automaticky vráti do polohy zapnutia. Štvorzubý kovový drapák, ktorého prvý zub je jemne sformovaný do rádiusu. Bočný kryt je celoplastový. Je uchytený na dvoch skrutkách a zaujímavou špecialitou je príslušenstvo, ktoré je v základnom balení. Odmontuješ jednu z dvoch skrutiek. Primontuješ tento nástroj pre rýchlospojku. Koncovka dorazu je mäkká, gumová a taktiež ohybná, pretože je z laminátu. Mierka dorazu od lišty je do 35 cm. Demontáž mierky je vďaka rýchlospojke veľmi jednoduchá. Bočný kryt je celoplastového vyhotovenia s integrovanou brzdou, teda kontrolou proti spätnému razu, preto je tu krúžok, ktorý po zabrzdení zovre pohon vedenia reťaze. Sú tu dve kovové púzdra pre uchytenie bočného krytu a taktiež šponovanie reťaze. Demontáž lišty a reťaze je veľmi jednoduchá, stačí posunúť a reťazku už len odobrať. Lišta je dlhá 52 cm, pre rez dlhý maximum 45 cm. Nájdeme tu aj vodiace koliesko a jednu maznicu. Drážka je 1,5 mm. Sú tu aj otvory pre automatické mazanie reťaze z jednej aj z druhej strany, preto je potrebné lištu počas používania rovnomerne otáčať, aby sa nepoškodzovala iba z jednej strany. Lišta je osadená na plechovom výlisku, ten je primontovaný k bloku motora. Sú tu dve skrutky pre uchytenie lišty. Taktiež môžeš vidieť otvor pre automatické mazanie reťaze. Pre pohon je tu odstredivá spojka s mechanickou brzdou, ktorú ženie drážkované koliesko. V spodnej časti sériové číslo a logo výrobcu spaľovacieho motora. Je použitá štandardná bežne dostupná reťaz s rúbkou pohonného článku 1,5 mm, počet hnacích zubov 72 a jedná sa o ostrohrannú reťaz, ktorá zvyšuje reznú rýchlosť. Pozrieme sa aj na jej hmotnosť s plnou nádržou paliva, oleja a jednou batériou, ktorá sa šplhá takmer k 9 kg. Reťazová pila je v tomto momente pripravená na použitie. Ideme štartovať za studena a poprvýkrát. Zabudol som vložiť batériu, lebo chcem vyskúšať prvýkrát štart cez elektronické zapaľovanie.
Mohol si počúvať, tá prvá akcelerácia bola s jemným pridusením. Pred pílením je dobré pílku nehať nejaký čas naštartovanú a teraz sa pozrieme týmto spôsobom aj na prípadné vibrácie. Čo sa týka vibrácií, je to podľa mňa absolútne v poriadku a teraz sa pozrieme na opakovaný štart. Teraz vyskúšame štartovať aj cez lánko. Je potrebné vynaložiť dosť veľkú silu, ale samozrejme to nie je problém. Určite je ale pohodlnejší elektronický štart. No a tu je vidieť, že to mazanie je dostatočné, ale píle som trošku brnkal na voľnobeh, to ste mohli vidieť, a tu je vidieť aj trošku väčšie škvrny, ktoré sa už hromadia pod krytom. Ďalej sa pozrieme na hlučnosť. Mohol si vidieť oneskorené zastavenie reťaze od zhruba 3 sekúnd. A aj funkciu proti spätnému rázu. Po včerajšom skúšaní bez zaťaženia som dnes doplnil nádrž s mazacím olejom a nádrž s palivom úplne doplná, pretože chcem skúšať efektivitu jedného doplnenia nádrže pri rezaní tvrdého palivového dreva, ale predtým si ešte musím došponovať reťaz. Budem rezať tvrdé, suché palivové drevo. Píla je celkom slušne vyvážená. Vyskúšame znova štart zastúdená. Znova môžeš počuť tú pridusenú akceleráciu, takže ju nechám zohriať a budeme pokračovať.
Mohol si teda vidieť výkon reťazovej píly. Odvod pilín sa neobcháva, podľa môjho názoru má výkon dostatočný, musím to ale podotknúť, na celkom hrubý rez. Ukážeme si to v nasledujúcom reze. Piliny, ktoré vyprodukovala, si myslím, že sú fajn, pekné, veľké, sypké, pretože sa jedná o tvrdé, suché, palivové drevo. Manipulácia s ňou vôbec nie je zlá, pretože je vyvážená dosť slušne, batéria absolútne neprekáža pri práci. Píla počas výmeny tvrdého palivového dreva bežala na voľnobeh a pozrieme sa teraz na stav naplnenia nádrže. Snáď to bude vidieť. No ešte tam myslím, že je dosť veľa paliva, takže tá spotreba vôbec nebude veľká, pretože zatiaľ spravila píla zhruba 20 rezov rôznych priemerov. Teraz urobím jeden rez zhruba do polovičky priemeru, aby si mohol vidieť, aký hrubý rez robí reťaz. Môžeš teda vidieť hrúbku rezu. Tá je podľa môjho názoru do 1 cm. Takže optimalizácia výberu spotrebného materiálu ako lišta a reťaz by mohla byť k výkonu lepšia, pretože ak by tu bola osadená lišta s prierezom max 35 cm, reťaz by mohla byť s iným delením a tým by výkon reťazovky stúpol mnohonásobne. Takto je tu ale väčší prierez priemeru, ale na úkor výkonu.
Tak a máme tu prvé zastavenie a to znamená, že palivová nádrž bude úplne prázdna. Mohol si vidieť, koľko odrezkov spravila, v grafike to máš presne. Ja odhadom tvrdím, že je to niekde okolo 70 odrezkov na 550 ml paliva, čo podľa môjho nie je zlé, pretože väčšina priemerov boli tvrdé palivové drevo nad 25 cm. Tu ale chcem povedať, že ten prvý peň, ktorý som rezal, ten bol o niečo mäkší, bol už trošku nahnilý, ale nevadí, aj tak si myslím, že je to dosť solidný výkon. Podľa môjho názoru sa s ňou pracuje veľmi komfortne, výkonu má dosť, avšak by som zmenil určite tú lištu a reťaz za užšiu a kratšiu a vtedy by optimalizácia výkonu bola omnoho lepšia. Pozrieme sa aj na palivová nádrž, tá je úplne prázdna a stav nádrže pre olej. No, olej tam ešte nejaký je, takže mazanie voči jednej nádrži, 1:1 si myslím, že môže byť a určite musím pochváliť elektronický štart. Je to vynikajúca, komfortná vec, funkcia úplne návykové, paráda. Privítal by som to aj na značkových reťazovkách, takže vynikajúci zlepšovák, teším sa z toho. Po spotrebovanej jednej nádrži sa pozrieme aj na stav filtra. Z hornej časti je vidieť jemné znečistenie, ale to nás v podstate vôbec nezaujíma. Bude nás zaujímať sanie. Je vidieť, že filter je z vnútornej strany zanesený, takže oproti zelenej verzii je to úplne to isté. Taktiež do sania sa dostáva jemný prach. No a znamená to, že o svoju pilku, ak chceš, aby ti vydržala dlhšie, musíš sa o ňu starať a teda filter vyčistiť, vyfúkať po každej spotrebovanej nádrži. Horný kryt dotláča iba minimálne, sú tu aj takéto otvory a vďaka tomu sa dostávajú jemné piliny dovnútra, takže nejaký okrúžok si myslím, že by tam mohol byť nápomocný, aby sa piliny a prach nedostával do sania. Tak a máme tu záver recenzie na podľa môjho názoru podarenú reťazovú pílu Parkside zo série Performance s vynikajúcou frajerinou elektronického štartovania na X20V tým batérie. Je to neskutočne komfortné, funguje to výborne a určite by som takýto zlepšovák odporúčil aj iným výrobcom, aby týmto spôsobom zlepšili svoje reťazové píly so spaľovacími motormi, pretože samozrejme tie batériové ich jednoducho nahrádzajú len veľmi, ale veľmi ťažko. Určite by som rád vyskúšal aj ďalšie reťazovky s takýmto štartom. Je to naozaj palec hore, vynikajúca vychytávka a frajerina od Parksideu. K reťazovej píle aj výkonu môžem povedať len toľko. Výkon je dostatočný, avšak optimalizácia reťaze a lišty by mohla byť o niečo lepšia. Ak by tam bola lišta 35 a reťaz s iným delením, ten výkon by mnohonásobne stúpol, pretože by sa zvýšila obvodová rýchlosť reťaze a píla by do dreva išla o mnoho lepšie. Takže čo sa týka výkonu, ten je úplne v pohode, avšak toto by som určite zmenil. No a čo sa týka nejakých nedostatkov, na ktoré som natrafil počas používania, tak samozrejme zastudená je akcelerácia trošku pridusená. Tu by som určite fabrický karburátor trošku doladil, takže ak s tým máš problémy, kľudne si to došteluj. A taktiež, že filter je opäť nasáva do seba piliny, takže je potrebné sa o pílu po jednej nádrži starať, vyčistiť a znova používať, ak chceš predĺžiť životnosť spaľovacieho motora. No a je tu samozrejme vyššia cena, niekde okolo 200 €, ale to už nechám na vás, či si rozhodneš pre takúto pílu od Parksideu alebo niečo iné, je to proste na každom. Ja som mu kúpil za 140 €, čo si myslím, že už naozaj stojí za zmienku pozrieť sa aj po takejto píle s výborným štartovaním. Dole v popise nájdeš zľavový kód na leadershop.sk a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. A ak by si chcel recenziu alebo teda porovnávacie video s pílami do 300 €, štýl Husqvarna a Parkside s elektronickým štartom, napíš mi to dole do komentáru a ak tu bude dosť požiadaviek, tak sa postaram aj o takéto video. Ahoj!